Vary najviac emotívne vnímal zakladanie prvého stĺpa južnej tribúny spolumajiteľ Spartaka a človek, ktorý stojí za budúcou City Arenou, štadiónom Antona Malatinského, Vladimír Pór. Strašne emotívne. Keď som rozprával pred chvíľkou, tak mi bolo Marek až do plaču. Lebo pre mňa je to neskutočný zážitok a ja by som bol najšťastnejší človek, keby sme to dostávali. Keby ten štadión už bol hotový a keby ľudia videli, čo prekrásne ich čaká. Vy chodievate okolo štadióna takmer denne a vždy vás vidíme, že sa tu zastavíte, takže vy ste takou dušou toho, veľmi sa o to zaujímate. Tešíte sa, keď už to bude hotové? Áno, je to moje srdce. Chcem s tým žiť. Je to to, čo sa chcem dožiť, aby sme to dokončili. Ja žijem s tým štadiónom a preto, lebo si to Trnavčania zaslúžia. A Trnava je mesto, ktoré má rád šport. A sú to dva symboly. Je to cirkev, obrovské krásne kostoly a jeden prekrásny športový zážitok. To znamená futbal a ten futbal si zaslúži takýto štadión. A vôbec šport v Trnave je fenomén. To nehovorím len o futbale, je to hádzana. V poslednej dobe aj hokej. Jednoducho žije, toto mesto žije športom a bude žiť športom. Strašne veľa ľudí sa pýta, to teraz preskočíme, že ten otvárací ceremoniál, či ho teda zaobstará klub Spartak Trnava. Čo môžete k tomuto povedať, ak sa dá niečo? Áno, budú dve. Dalo by sa povedať, že budú dva. Jeden je na úrovni Slovenského futbalového zväzu a jeden na úrovni našeho futbalového klubu FC Spartak Trnava. A myslím si, že ľudia budú spokojní a prekvapení, čo všetko pre nich prichystáme. Keď sa toho dúfam, dožijeme všetci zdraví, že toto dielo dokončíme. Posledná otázočka, ten september budúceho roku, mohol by byť taký reálny? Áno, september budúceho roku je stanovený termín a myslím si, že ho určite dodržíme.